Páter Pio dal Frankovi Čavičimu špeciálnu misiu, ale zdala sa nemožná. Cesta bola plná prekážok. Aké sú teda šance, že všetky tieto prekážky budú zrazu náhle odstranené? Chcel by som sa poďakovať našim patronom z rodiny ctiteľov Pátra Pia, pretože vy ste tí, vďaka ktorým tieto videá existujú. V dnešnom príbehu je ústrednou postavou Frank Čaviči, ktorý si nesmierne vážil Pátra Pia. Jedného dňa sa k nemu Páter Pio prihovoril a povedal mu: keď pôjdeš domov, chcem, aby si vytvoril modlitebnú skupinu. Frank s tým súhlasil, hoci tušil, že v skutočnosti nevie, ako to urobiť, že to nebude ľahká úloha. A pravdou je, že Frank teda naozaj nevedel, čo má robiť, ako zorganizovať skupinu, alebo ako to má dosiahnuť. Páter Pio mu povedal: netráp sa s tým príliš, pretože to zvládneš. Ako by mu Páter Pio skutočne čítal myšlienky. Neskôr Frank náhodou narazil na slečnú Lucibeliovú, ktorá bola z nemocnice Pátra Pia, ktorá bola akousi centrálou všetkých modlitebných skupín Pátra Pia na svete. Vypočula si príbeh a špeciálnu požiadavku, ktorú dal Páter Pio Frankovi, a povedala mu, povzbudila ho, aby sa tým netrápil, pretože Páter Pio vie, čo robí, a ak ti dal túto úlohu, určite ti aj pomôže. A potom dala Frankovi malú brožúrku s podrobnými informáciami o týchto modlitebných skupinách. A tak si Frank preštudoval túto brožúru a uvedomil si, že mu treba dve dôležité veci. Potreboval získať povolenie od biskupa svojej diecézy a tiež musel mať kňaza ako duchovného vodcu tejto modlitebnej skupiny. Potom sa Frank vrátil do svojho rodného mesta, ktorým bolo Vittoria Veneto, ktoré je asi 70 km severne od Benátok. Potom sa mu podarilo dohodnúť si stretnutie so svojím biskupom, Albinom Lučianim. A počas tohto rozhovoru, tohto stretnutia, si biskup vypočul celú Frankovú žiadosť. Na konci ju absolútne odmietol, pretože biskup mal v minulosti nejaké zlé skúsenosti s modlitebnými skupinami. Nemienil vyhovieť Frankovej žiadosti, napriek tomu, že táto žiadosť prišla od samotného Pátra Pia. Frank sa snažil presvedčiť, ale nebolo možné zmeniť biskupov názor. Prirodzene, Frank sa na konci tohto celého cítil veľmi sklamaný. Ani to nechcel povedať Pátrovi Piovi, takúto zlú správu. Takže to vyzeralo, že jeho špeciálna misia sa práve skončila práve tam. Bola tam zatarasa cez testu ešte predtým, ako vôbec začal. O dva mesiace neskôr bol Frank Čaviči späť v San Giovanni Rotondo a opäť mal príležitosť stretnúť sa s Pátrom Piom. Čo môžem robiť? Spýtal sa Frank. Snažil som sa zorganizovať modlitebnú skupinu, ale biskup Luciani mi nedá povolenie. Odpoveď Pátra Pia bola: nič nerobte, zavolám vám. Budete mať povolenie od samotného patriarchu. Frank si uvedomil, že je to trochu zvláštne, veď je to jeho biskup, nie patriarcha. Páter Pio sa asi pomýlil vo svojich faktoch, keďže Venezia, tak to je talianské meno pre Benátky, a Veneto sú dosť podobné mená. A navyše, obidve tieto mesta boli blízko seba, iba 70 km. A tak teda Frank Pátra Pia opravil. Patriarcha, o ktorom hovoríte, s tým nemá nič spoločné. Nie je biskupom mojej diecézy. Patriarcha je biskupom Benátok. Nie Vittoria Veneta, ktoré je od Benátok severne. Biskupom mojej diecézy je biskup Albino Luciani. On je ten, kto nám musí dať povolenie. Ale Páter Pio zopakoval svoje slova. Ako som ti už povedal, budete mať povolenie od patriarchu. Znie to trochu zvláštne. O niečo neskôr, to bolo v septembri roku pána 1968, Páter Pio zomrel. S modlitebnou skupinou sa zatiaľ nič nestalo. A potom takmer o rok na deň, prakticky v deň výročia smrti Pátra Pia, Frank zrazu dostal telefonát z biskupského úradu v jeho rodnom meste a chceli s ním hovoriť. Keď tam Frank prišiel,
bol skutočne prekvapený. Potešilo ho, keď zistil, že biskup má úprimný záujem o túto myšlienku modlitebnej skupiny. Biskup teda požiadal Franka, aby mu poslal všetky možné informácie, aby si tieto informácie mal naštudovať. Takže všetko zrazu vyzeralo pozitívne. Takže, ako som už povedal, bol to prakticky jeden rok na deň po smrti Patra Pia. Krátko na to teda biskupovi Frank tiež povedal, čo mu pred rokom povedal Pater Pio, že bude menovaný za patriarchu Benátok. A na to sa biskup len usmial. A v roku pána 1973 bol biskup Albino Luciani povýšený na kardinála. A kardinál Luciani bol neskôr zvolený za pápeža. A to bolo v auguste roku pána 1978 a stal sa Jánom Pavlom I. Drahí priatelia, Sväté písmo hovorí, tí, čo mnohých priviedli k spravodlivosti, budú ako hviezdy na večné veky. Tým, že sa stanete členom rodiny ctiteľov Patra Pia, nám pomôžete inšpirovať ľudí, aby sa nevzdávali nádeje a viery v Boha v týchto ťažkých časoch. Pomôžete dušiam v núdzi, dušiam, za ktoré zomrel náš Pán Ježiš Kristus na kríži. Pre tých, ktorí sa pridajú do nášho programu, máme slúžené pravidelné sväté omše. A sú tu aj ďalšie výhody. Páter Pio sľúbil, že bude čakať na svoje duchovné deti pri nebeských bránach. Zistite preto viac kliknutím na odkaz v popise nižšie alebo na stránke www.paterpio.sk. In nome del Padre, del Figliolo, dello Spirito Santo, e così sia. Si lodato Gesù e Maria, oggi e yeah.